Čau, v dnešnom videu budem ťažiť 10 000 blokov jedným smerom v Minecrafte. Možno by sa pýtali prečo. Potrebujem nejaké predmety na... Proste potrebujem diamanty, irony a také veci. Zlato. Aby som sa vedel si vyupgradiť všetok armor a mal dobré veci. A ja som sa nepripravovala veľmi, ale ja tu potrebujem získať také šutre tyčky, aby som mal kamenné pickaxy a no, už mám asi to bude stačiť, takže ja toto vykraftím všetko. 500 nových pickaxov je priamo málo. Ja mám ešte pod taký strom. A ešte som nezabudol, toto je hardcore, takže mám iba jeden život, takže keď umriem, tak je proste konec. Takže musím byť dosť opatrný a nemôžem ísť do normálnej cavey, kde by som vedel umrieť. Vykraftím ešte tyčky. A toľko podľa mňa pickaxov môže stačiť. Ja neviem si toto kde tu zakopem. Ja mám tročky počkať. Ja mám vlastne železo som získal. Som tiež ho mám pocit minulé. Ja si vykraftím aspoň celý armor, no. Vykraftím tročky, aspoň tak by som mohol. Takže mám ešte viacej uhľa. No, môže byť. No, železo rovno. Nice. Takže potrebujem sa zakopať na úroveň minus 59. Takže ja sa rýchlo zakopujem. Tak, som na dobrej úrovni. Vykopal som to, čo mi trebalo. A idem teraz branch minovať, takže... Neviem, 10 000 blokov je dosť. Ale potrebujem fakt nejaké materiály. Buď tam 10 000 blokov, alebo aspoň stack dia. Dia budem potrebovať určite. No v podstate, keď miniem všetky toto je tu krumpače, to pôjdem preč. Toto je tu všetky krumpače. No, predia. Jeden. Nice. No konečne nejaké diamanty po chvíli. To trvalo chvíľu. Čo poviem na to? Oh, nice. 3. Ideme ešte ďalej. Že... No. V podstate je to dosť veľa, tu som vychádzala bloky. Že... ďalšie, nice. To je dobro blízko boli. 2 pri sebe, OK. Tak teraz si mám vykraftiť ten diamantový krumpač. Toto ma zaujíma, že prečo tu mám len tak semienka. No ďalšie, tak blízko seba.
Môžu byť. OK. To mám zatiaľ dosť úspešná cesta toto. Na to, že som prešiel možno 1000 blokov už. Ďalšie na strope. 3. Zatiaľ 4. OK. Ďalšie. Ty vole, ja budem bohatý normálne. Jak ja neviem, čo budem bohatý. Tak sa úspešne ozývam, že mi zostal posledný pickaxe. A docela dosť vecí mám. Mne to ukážem až na konci videa. A vôbec som už skoro neminal hunger, takže ja neviem. Som na skoro nejedol. Tak skúsim ho doťažiť. Podľa mňa dosť úspešne to skončilo. Keď som neprešiel 10 000 blokov, alebo nic tak diamantov asi nebude mať. Je to jedno, hlavne, že dačo mám. A... No. Ja dačo vymyslím, že čo by som mal v ďalšom videu, ale už mám asi vymyslené, že čo by som mohol robiť v ďalšom videu. Takže... dia, tam sa si dostanem. Nice. OK. A ja musím zatiežiť tento pickaxe a ja fakt uvidím, že... Ja som to videl.
Doťažil som všetky pikaxy. A úspešne sa ozývam z toho, že mám 45 diamantov, 43 železa, ktoré vypálím, 2,5 staku lapisu, 30 železa, emeraldy, nenájdem. Tak asi to týchto villagerov teraz nebudem potrebovať, lebo už mám. Budem dosť dobré veci, ja to idem do toho vypakať, železo. Idem si craftiť full dia. A ja som spokojný s dnešnou výpravou, určite. A na ďalšie video vám môžem dať aj maličký sneak peek do titulu Villagery a Iron Golem. Bude na ďalšie video sneak peek, takže... Tak, ja by som si išiel skúsiť vykraftiť water bucket a nájsť vodu a potom lavu, ale vodu viem vlastne v tom. Vodu viem vlastne o studne, ale to ich chcem nechať. Ja tu mám vlastne len portášek, ja viem zobrať tam mať obsidian. Ja to bude chvíľu trvať a potrebujem 14 obsidiánov, takže tak, to bude chvíľu trvať, no. Potom určite v nejakých aj častiach neskôr si plánujem urobiť úplne fajnú veľkú bejsku, úplne, že sa odsťahujem od týchto tu. Ale jedine, čo si zoberiem, sú dva villagery, ktorých si potom rozmnožím. A postavím napríklad to, čo budem sa v ďalšom dieli úplne znovu, ale to je jedno, ja to postavím potom. To už vtedy budem mať teraz to je vec elitru, takže... No a rozhodnem sa ešte, že kedy budem zabíjať draka. Určite by som chcel napísať, aby ste mi napísali do komentárov, že jakou hry by ste chceli, že by som si zahral napríklad čo Roblox trebárs, keď ste chceli, že by som si zahral. Napíšte mi do komentárov do aké hry, určite. Alebo napríklad plány na nasledujúce videá, že čo by som mohol dať tu v Minecrafte. Že čo by som mal teraz stavať, alebo robiť doporučenie dáke. Ja to idem ten obsidian a sa s vami asi rozlučím potom. Mám si achievement, keď potrebujem všetky achievementy. Je ich tu dosť veľa fakt. Plánujem všetky achievementy, aj The Secret. A uvidím, rozhodnem sa kedy do endu, kedy do netheru. Teraz do netheru určite nepôjdem. Lebo je dosť veľká šanca, že by som tam vedel umrieť. A to určite nechcem. Takže, tak. Neviem, prečo to trvá tak dlho. A to sa valí jeden. Mám 10 ešte 4, potrebujem. A budem čujem tu Endermana. Tam je Enderman. Mám, že to sú takí chcípací, lebo skeletoni sú ORP v hardcore, hlavne keď máte tú hardú ťažnosť. Fantomovia. Tak to sa idem vyspať. A teraz mám vyrastený sugarcane. Do ryti, au. Vypadni. Na elitru to mám pripravené potom. Že by zhoreli. A to zatiaľ vyťažím. Že to trvá dosť dlho. Ale... Fakt, a potom dajte
odbor so zvončetkom, like, fakt, dajte na tomto videu aspoň 4 lajky a taký hype, jak u minulého videa, že aspoň 60 zhľadnutí bolo fakt crazy, mi príde. Takže mám toto obsidiany a ja sa s vami lúčim a u ďalšieho videa sa majte. Čus.